Severovýchod Slovenska ukrýva viacero historických klenotov, kde život pokračuje aj v týchto pohnutých časoch. Najmä vďaka permanentnej opatere ľudí so spoločnou víziou, ktorí chcú takéto miesta uchovať aj pre budúce generácie. Jedným z nich je práve Hrad Zborov, známy tiež pod menom Makovica. Príbeh tejto národnej kultúrnej pamiatky je bohatý a jeho presah do súčasnosti je dnes živý viac ako kedykoľvek predtým. Prvá písomná zmienka o tomto krásnom hrade pochádza z roku 1347. Hrad prešiel veľmi zaujímavým, pestrým stavebným vývojom, ktorý sa odvíjal od jednotlivých majiteľov tohto hradu. Boli to Cudarovci, Rozgoňovci, Tarcajovci. Veľmi významný počin nastal po roku 1541, keď do stavebného vývoja zasiahli Šeredovci ako noví majitelia hradu. Postavili veľmi pekné bašty, renesančný palác na strednom hrade. Do súčasnej podoby ho doviedli Rákociovci, ktorí vybudovali spodný hrad. Týmto počinom bol jeho stavebný vývoj ukončený. Dôležitú úlohu zohrávalo zapojenie do stavovských povstaní. Koniec hradu padá do roku 1684, keď sem došiel generál Šulc so svojím vojskom. No a tento hrad bol veľmi ťažko poničený, vypálený. Niektoré strategické časti objekty boli zrejme vyhodené do povetria. Od tohto obdobia hrad chátra. Nové kontúry príbehu o hrade sa začali rysovať pred 11 rokmi, kedy sa okolo zrúcaniny vytvorilo Združenie na záchranu Zborovského hradu s chuťou dopísať ďalšie riadky. Celá tá naša skupina v občianskom združení si dala za cieľ zachrániť túto krásnu národnú kultúrnu pamiatku. Tento rok je už 11. sezónou, odkedy pracujeme na obnove jednotlivých častí hradu Zborov. Od samého začiatku sa združenie snažilo získavať prostriedky na hradobnú rekonštrukciu. Najprv to bola nadácia VUB banky, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Ministerstvo práce Slovenskej republiky, mesto Bardejov, Bardejovské kúpele, komunitná nadácia Bardejov, celá verejnosť a obec Zborov, s ktorou má združenie veľmi dobrú spoluprácu počas celého obdobia. Rozhodujúce sú financie, ktoré získavajú z vypracovaných projektov. Tento rok na hrade pracuje 30 ľudí, z toho je 26 pomocných robotníkov. V rámci projektu je to národný projekt zapojenie nezamestnaných do obnovy národného kultúrneho dedičstva. Pomyselné Vitajte na hrade je už na prvý pohľad veľkolepé tak, ako i samotná stavba. Hneď pri vstupe na nový dubový most pútajú pozornosť zrekonštruované hradobné múry predbránia. Pred opravou boli vo veľmi zlom stave. Hrad môžete obdivovať z viacerých perspektív, jednu zo zaujímavých prináša aj pohľad schodníka Heleny Zrínskej, niekdajšej panej hradu. Nachádzame sa pod obrovskou hradbou. Celý tento vonkajší hradobný lem, ktorý sa ťahne od Branovej veže smerom ku Zborovu, vlastne bol zrútený až na malé torza. No a toto je hradba, ktorá vyrasla túto sezónu. Pracovníci sa na tomto mieste museli popasovať s náročnými podmienkami, pretože pod vonkajším lemom hradu sa nachádza hlboká úžľabina. Hradobný múr vonkajšieho opevnenia je kvalitne zrekonštruovaný na pôvodnom mieste. Blízko neho sa nachádza kolosálna delová bašta, kde bola nutná oprava petovej kaverny. Bolo to vypadané murivo v dôsledku vymrazovania tým, že do základov vniká vlhkosť a pri minusových teplotách ten pieskovcový kameň postupne vypadáva, vzniká po celej pete veľká diera. Takže toto sa nám takisto podarilo pekne zaceliť. Celková obnova hradu si okrem iného vyžaduje aj seriózny archeologický výskum, na ktorom združenie spolupracovalo s viacerými odborníkmi. Jeho výsledky demonštruje stála fotografická výstava archeologických nálezov. Sú to veľmi krásne nálezy, mince, veľa pekných kachlíc, rôzne militárie a rôzne ďalšie artefakty, ktoré postupne návštevníci budú mať možnosť zhliadnuť. Chcel by som preto poďakovať našim archeológom Petrovi Harčarovi, Petrovi Šimčíkovi za veľmi serióznu prácu, ktorú
počas 11 rokov na hrade zborov v tejto oblasti urobili. V hradobných zákutiach môžete nájsť aj modrú pivnicu, ktorá bola kedysi pravdepodobne vínou. V roku 2019 na hrade privítali vzácnu návštevu prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú. Práve v tejto pivnici mala stretnutie so starostami okolitých obcí. V hradnej galérii Dorota si návštevníci môžu pozrieť fotografické diela z fotoklubu Bartfa. Kultúrno-spoločenský aspekt hradu posilňuje veľkolepé tretie nádvorie, na ktorom je hradné pódium. Na jeho doskách, ktoré znamenajú svet, sa konajú sprievodné programy, ktoré už potešili nejedného domáceho či zahraničného turistu. Návštevníci, keď prídu, tak sa pýtajú, že ako to tak krásne máme udržiavané, vykosené, že či nám to dáva veľa námahy, tak áno, dáva nám to veľa práce, pretože jednotlivé tie travnaté plochy sú vo veľkých svahoch, čiže je to veľmi náročné udržiavať. Z novodobej histórie hradu možno spomenúť boje prvej svetovej vojny, ktoré sa odohrávali v tejto lokalite, kde mali strategické postavenie práve rakúsko-uhorské vojská. Boje značne prispeli k poškodeniu hradu. O kamennú repliku spomienky na náročné obdobie sa postaral akademický sochár Martin Kutný. V okolí nájdete aj pozostatky vojenských zákopov a bunkrov. Tento Gedenkstein, pamätný ďakovný kameň, sme našli pri čistení hradu hneď na začiatku a je pripomienkou na tieto smutné časy. Zrejme ho vytesal nejaký šikovný vojak na znak toho, že tu boli a že Adam aj prežili. Ťažisko prác 11. sezóny sa odohralo na Strednom hrade. Práce boli realizované na základe pamiatkových výskumov. Hrad zborov sa vďaka systematickej obnove dostáva z roka na rok do čoraz lepšej kondície. Bašta je zaujímavá aj tým, že má zachovaný kozub s funkčným komínom a sú tam zachované dvere do záchoda, do prevetu. V dolnej časti bašty sú veľmi pekne zachované strielne. Najsevernejší hrad na Slovensku si na sklonku roka 2020 žije vlastným tempom. Je pripravený prichýliť do svojho historického náručia každého návštevníka, ktorý potrebuje v tomto období pookriať na duši. Zrekonštruované perspektívy sa snúbia s tými, kde ešte stále leží pozlátko tajomná minulých storočí. Príďte doň nazrieť, po ceste na vrchol sa vám možno podarí vyniesť aj dve vedrá piesku a priložiť tak ruku k obnove tohto majestátneho diela. Združenie na záchranu Zborovského hradu v spolupráci s firmou Augmented Virtual Activities pripravili pre návštevníkov audiovizuálny projekt hradu v 3D formáte a formáte virtuálnej a rozšírenej reality. Pomocou tabletov a 3D okuliarov sa návštevníci môžu virtuálne preniesť do histórie. Môžu sa prejsť po hrade, vidieť jeho veľkosť a majestátnosť v čase jeho rozkvetu. Je to skvelá pomôcka pre potreby vzdelávania a turistického ruchu, o ktorý bol na hrade veľký záujem v rámci poznávania našej histórie.